Tisíce nových pracovných miest, najmä v službách a v priemysle, rýchlejší rast našej ekonomiky, nižšie ceny alebo aj vyššie platy. Toto všetko nám sľubuje najnovšia prognóza Ministerstva financií. Otázka je teda, či to znamená, že nám svítá na lepšie časy. No a o tom všetkom sa dnes pobavíme so šéfom Inštitútu finančnej politiky na Ministerstve financií Martinom Filkom. Dobrý deň, vítajte u nás, pán Dobrý Filko. deň. Ďakujem, že ste prišli, sú to zaujímavé veci, tak snáď najskôr by som vás poprosil, aby ste nám veľmi stručne vysvetlili, čo vlastne tieto veci, ktoré som tu spomenul, teda rýchlejší rast ekonomiky, takmer 3%, 12 000 nových pracovných miest, nízka inflácia. Čo toto vlastne všetko znamená? No, znamená to, že potom, ako sa vlastne už 5 rokov plahočíme svetovou hospodárskou krízou a európskou dlhovou krízou, ako sme si v roku 2011 mysleli, že sa z nej pomaly dostávame, ale opäť teda v roku 2013 bola v eurozóne recesie, tak zdá sa, že nám naozaj svíta na lepšie časy a mohli by sme sa vrátiť ku štandardnejším časom v ekonomike, kedy sa bude ľuďom a firmám oveľa lepšie dariť. Tu mám vlastne takú otázku, na pohľad triviálnu, ale myslím jednu z najdôležitejších. To znamená, že ako my zistíme, lebo teda tá prognóza vyzerá dobre, ale ako my zistíme tak na vlastnej koži, že už je to tu, už sa máme lepšie? No, tie najdôležitejšie veci sa dejú práve na trhu práce. To znamená, v prípade, ak bude menej ľudí nezamestnaných, viac ľudí bude zamestnaných a naše platy budú rásť rýchlejšie než ceny, tak práve vtedy asi najrýchlejšie zistíme, že sa máme lepšie. Ako sa to dá vypočítať z týchto makročísiel? Napríklad ten údaj, že by nám mohlo pribudnúť vlastne 12 000 úplne nových pracovných miest? My máme také relatívne sofistikované matematické modely, ktoré na základe toho, čo sa už dnes deje v Nemecku, vedia povedať, koľko tovarov a služieb, ktoré produkujeme na export, vlastne budú Nemci a iní naši obchodní partneri od nás chcieť za 6 mesiacov. Ale ak tomu neveríte, a viem si predstaviť, že práve po hospodárskej kríze nie sú ekonómovia úplne najdôveryhodnejšími odborníkmi, tak vidíme už výsledky práve trhu práce za posledný štvrť rok minulého roka a za prvý štvrť rok tohto roka, kedy už reálne vzniklo niekoľko tisíc pracovných miest a kedy aj nominálne a reálne mzdy rástli. Takže minimálne niektorí ľudia, a ich viac, než tomu bolo v minulosti, už či už prácu, alebo lepšie platenú prácu, než v minulosti dostali. To znamená, že ono to potom aj úzko súvisí s tým, že cítiť, povedzme, väčšiu dôveru tých podnikov, ktoré sú na trhu, zobrať nových ľudí, nebať sa toho, napriek tomu, že povedzme pred 2 rokmi mali výhrady k novelám zákonníku práce a všetkým tým veciam odvodovým potom, ktoré prišli na to. To je konec koncov príčina toho. Ľudia to samozrejme pocítia až na svoje peňaženke alebo na tom, či sú zamestnaní, ale dôvod je samozrejme ten, že viete, ani vláda, ani nikto iný nevytvorí pracovné miesta. Môže to byť v konečnom dôsledku len, ak je väčší odbyt pre produkty a služby, ktoré vytvárajú podniky. A zdá sa, na základe aj mäkkých, aj tvrdých ukazovateľov, že tie časy nastávajú. Dobre, ak hovoríme teraz, že máme, alebo respektíve prognozujete nám lepší hospodársky rast ako pôvodne, ktorý sa už v zaujímavých číslach nachádza, ktoré dokážu teda zabezpečiť to generovanie nových pracovných miest na trhu práce, čo všetko to spôsobilo, že sme sa dostali do takýchto dobrých makroekonomických čísel? No viete, veľká časť toho je, že po prepade ekonomiky prirodzene nastáva aj oživenie, pokiaľ teda neprichádzajú negatívne správy. Ak sa pýtate na tie príčiny, tá veľmi dôležitá prichádza z vonkajšieho prostredia. Zdá sa, že sa našim obchodným partnerom darí lepšie, najmä teda tej lokomotíve európskeho hospodárskeho rastu, teda Nemecku. Uh-huh. Ale rovnako dôležitá vec, na ktorú sme teraz pár rokov neboli zvyknutí, je oživenie tzv. Domácej spotreby. To znamená toho, čo sa spotrebováva na Slovensku. Viac platíme v obchodoch, viac meniame? Platíme v obchodoch a je to spôsobené hlavne 2 vecami. Jednak tým, že keď teda rastie zamestnanosť a stúpajú mzdy, tak ľudia sú ochotnejší míňať. A druhý dôvod je ten, že ceny rastú veľmi pomaly. Dokonca počas prvých mesiacov tohto roka nerastli vôbec. A vďaka tomu teda si aj za ten istý plat dokážeme kúpiť viac. Ale to je zaujímavé, lebo pre ekonómov je vlastne nízka inflácia, nebodaj deflácia, čiže ešte vyššie klesanie cien je takou akože negatívnou ekonomickou hodnotou. Prečo? Áno. Keď pre nás je to také fajn, ako vidím, že keby som to povedal úplne tak jednoducho, mlieko tu stálo korunu a zrazu je za 50 halierov. Uvediem vám príklad. Jedným asi najvýznamnejším problémom pre bežného človeka je efekt tzv. Odloženej spotreby. V prípade, keď ceny klesajú,
tak ľudia odkladajú spotrebu a pôsobí to negatívne na ekonomickú Prečo? aktivitu. Myslia si, že budú ešte viac klesať? Keď vidím, možno na trhu s nehnuteľnosťami je to asi najlepší príklad. Ak viete, že nejaký byt, ktorý chcete, bude o rok stáť o 10% menej, tak si ho nekúpite teraz a radšej ešte počkáte rok. A toto isté sa môže stať aj na trhu s automobilmi a s akýmkoľvek inými predmetmi, ktoré sa nespotrebujú dnes, ale ktorý spotrebu viete odložiť. Ak vás počúvam, že tam bol dokonca negatívny rast cien a na najbližšie obdobie, ak som správne informovaný, 0,3% by mal byť ten rast. Hrozí tu niečo takéto, že by sme zrazu prestali kupovať tovary, služby? Nie, teraz nie. A teraz práve, že vidíme, keď je inflácia nízka, to práve, že ekonómom až tak nevadí. Ekonómom vadí v prípade, keď tá inflácia, alebo teda rast cien dostane do negatívnych hodnôt. Je to niečo ako vo fyzike čierna diera. Je to taký stav, kedy štandardné ekonomické zákonitosti do istej miery prestávajú platiť a teda spôsobuje to problémy. Ale pokiaľ je inflácia nízka a stabilná na úrovni okolo 2%, to je to, čo by ekonómovia veľmi radi videli. Tak tam sa musíme dostať, aj keď ľudia asi neradi by počuli, že teraz o 1,7% v priemere by nám zdražili tovary a služby. Inak chcel som sa opýtať aj na to, lebo mnoho ľudí sa na to pýta. Dnes som sledoval tlačovú besedu pána ministra financií so zástupcom Medzinárodného menového fondu, ktorí tu boli na dvojtýždňovej misii, aby posúdili teda opatrenia, ktoré robíte, ozdravenie ekonomiky a všetkých tých vecí. A tam padla jedna taká tá zásadná vec, že Medzinárodný menový fond nám neodporúča znížiť sadzbu dane z pridanej hodnoty, teraz 20% na 19%, tak ako to hovorí naša legislatíva, že ak nám teda klesne deficit verejných financií po 3%, tak automaticky by sa tá sadzba mala znížiť. Minister financií s tým súhlasil, že radšej neznižovať, lebo by sa to veľmi neukázalo potom možno v tých obchodoch. Čiže, ale tá otázka je, že prečo teda, ak máme takéto dobré východzie čísla, nepristúpi vláda k zníženiu či už nepriamých, ale aj priamých daní? Pozrite sa, ja som veľmi rád, že som mal možnosť dnes byť práve na tej tlačovke, lebo aj to, ako sa tam správali novinári, aj ako odpovedali minister Kažimír a šéf misie MMF na Slovensku, pán James John, ja som sa cítil ako vo veľmi vyspelej krajine, naozaj veľmi dobré otázky, veľmi dobré odpovede a práve aj napríklad minister odpovedal viac ako ekonóm, než ako politik a poukázal na dve veci, že v prípade, keď ceny prakticky nerastú, tak zníženie DPH pravdepodobne nepovedie k ich poklesu, lebo na to nie je priestor. A takisto spolu s pánom Johnom poukázali na to, že existujú veľmi rozumné veci, ktoré vláda môže urobiť s tými peniazmi, ktoré dostáva z tejto relatívne efektívnej dane. Napríklad môže budovať infraštruktúru a každý, kto sa pokúša dostať zo Žiliny do Košíc po diaľnici, v veľkej časti neexistujúcej, vie si predstaviť, že by sa tá cesta hodila. Takisto jednou z bariér zamestnávania ľudí je to, že odvody pre nízko zarábajúcich, pracujúcich sú relatívne vysoké, to znamená, zo svojej mzdy dostanú relatívne menej. To je tá istá otázka, prečo neznížiť aj odvody, aj dane z príjmov? No, viete, žijeme vo svete, kde platí zákon zachovania hmoty. Ak chceme nejakým spôsobom financovať napríklad tie cesty, alebo aj vzdelávanie a zdravotníctvo, tak to musíme robiť nejakým spôsobom. A je v konečnom dôsledku na vláde, aby si určila, či to bude robiť cez dane, odvody, nejaké iné príjmy. Dobre, ale z vášho pohľadu profíka, vyslovene teda makroekonóma, v tejto chvíli nie je tam priestor na to, aby vláda znížila nejaké tie odvody, alebo povedzme dane z príjmu? Môj osobný expertný názor fyzické je na tom, že ak by sa vláda mala rozhodovať medzi znížením DPH a medzi znížením odvodov, osobne by som videl viacej argumentov pre znižovanie odvodov, ale v konečnom dôsledku to bude na rozhodnutí politika. Môj expertný názor bol, že nie je možné. Čiže vy by ste ministrovi financií tak nenápadne hovoríte, keď spolu sedíte. Peter, ale daj tam trošku tie odvody nižšie. Hej, tak toto vyzerá. Ak na to bude priestor, čo zatiaľ nevieme, tak asi by to bolo výhodnejšie. Dobre, to ma inak privádza aj k poslednej otázke, ktorú tu mám pre vás nachystanú, a to je tá, že prognoza vyzerá dobre, čísla vyzerajú dobre, ak sa to naplní a naozaj tie tisíce ľudí nájdu nové pracovné miesta a my budeme mať povedzme vyššie platy a dobré ceny v obchodoch, tak to je fantastické. Otázka je, aké tá prognóza, keďže prognóza je jedna vec a realita, ktorá sa stáva, je druhá vec, aké má tie rizika, naozaj sme presvedčení o tom, že sme von z krízy, že sa tu nemôže nič udiať, lebo predsa len za rohom máme Ukrajinu, problémy s plynom, nevieme, ako bude eurozóna možno reagovať. No, sú tam možnosti, že nakoniec vývoj ekonomiky v tomto a budúcom roku bude aj lepšie, aj horší, než si myslíme. Tie pozitíva vychádzajú najmä z vonkajšieho prostredia, je možné, že aj vďaka
výraznému uvoľneniu politiky Európskej centrálnej banky bude eurozóna rásť všeobecne rýchlejšie. Slovensko to má našliapnuté dobre, štruktúrálne máme priestor rásť, takže je možné, že to či už zvonku alebo znútra bude lepšie. Že to ustojíme, pokiaľ sa aj niečo stane, povedzme? Čo sa týka tých negatívnych vecí, samozrejme bolo by fajn, keby sa geopolitická kríza na Ukrajine vyriešila čím skôr, aby sme nemali riziko súvisiace napríklad s dodávkou plynu. Bolo by fajn, keby sa čím skôr ukázalo, že tie rozhodnutia, ktoré Európska centrálna banka prijala pred 10 dňami, bezprecedentné rozhodnutia, išlo z jednou zo svojich sadzieb do záporných hodnot, keby sa ukázalo, že budú mať reálny vplyv na reálnu ekonomiku v krajinách Európy. A takisto bolo fajn, keby čo možno poslucháči Expressu až tak veľmi nezachytili, ale momentálne sa veľmi výrazným spôsobom na úrovni eurozóny reštrukturalizuje a reformuje bankový sektor. Vzniká tzv. banková únia, čo je obrovské cvičenie. A myslím, že naši poslucháči to už ste zaregistrovali. Sme to tu preberali celkom dosť. Ak sa toto cvičenie podarí, tak vytvorí predpoklady pre veľmi zdravý rast. Nielen pre tento a budúci rok, ale na 10 ročia dopredu. Ale aj keby sa teda niečo stalo, že by sa to vedelo rizika s tým spojené. Tie banky prechádzajú z národného dohľadu na európsky dohľad. Bude ich testovať Európska centrálna banka, ktorá bude napríklad v Španielsku alebo v niektorých iných krajinách o mnoho prísnejšie než predtým. Dúfajme, že tie kostolce, ktoré tam nájdu, nebudú nejaké výrazné a bankový sektor zostane zdravší. Verme tomu, že to tak dopadne. To bol názov odborníka. Ja som chcel dodať, že práve aj k tým politickým veciam vo štvrtok by sme tu mali mať predsedu vlády Roberta Fica. Môžeme sa ho popýtať aj na to, ako to vidí on, napríklad s možným znižovaním odvodov, ale dnes sme hovorili v každom prípade s Martinom Filkom, ktorý je šéfom Inštitútu finančnej politiky na ministerstve financií. Veľmi pekne vám ďakujeme, že ste tu boli. Ďakujem za pozvanie. Dovidenia.